Ženík by si ma mal vybrať možno preto, lebo som priama, úprimná, je so mnou sranda a som cieľavedomá napríklad. Tak je to na ňom samozrejme, lebo krása je veľmi subjektívna, ale tak idem tam autentická, idem ukázať, kto som a neplánujem sa na nič hrať. Tak ako som už povedala, mal by si ma vybrať pretože som sa narodila v znamení blíženci. To znamená, že každý deň môžem byť úplne iná žena, úplne nová osobnosť. Zažije so mnou kopec randy, takže asi preto a som fakt otvorená aj novým vzťahom, čo sa týka tejto reality show. Že keď si tu nájdem fakt jeho, že to bude on, tak podľa mňa by to bolo dobré duo vonku. Aj keď teda ešte nevieš, kto to je. Aj keď fakt neviem, kto to je, lebo si myslím, že som celkom zaujímavá, celkom vtipná, zhovorčivá, mám niečo v hlave a som taká si myslím, že do života, že sa nestratím. Tak myslím si, že som veľmi taká priateľská, komunikatívna a veľmi rada trávim čas s ľuďmi celkovo a možno, že to toho práve nejako zaujme, nejak moja energia. Tak už jenom to, že jsem trošku z jiné kultury, tím, že jsem Češka. A je to jiná kultura než Slovensko. A vysoká blondýnka, já si myslím, že hodně chlapům se právě to líbí. Dlouhé nohy, prsa, blondýnka, co víc si přát. Ak chce vo svojom živote sa nenudiť, tak by si mal vybrať mňa. Ako mu spestríš ten život? Myslím si, že som typ človeka, ktorý vie aj z nudného dňa spraviť naozaj zábavný deň, takže určite sa so mnou veľa nasmeje a určite ho podporím vo všetkom, takže ja si myslím, že som celkom spestrenie pre každého muža. Prečo by si mal vybrať práve mňa? Lebo verím, že to, že som tu, nie je náhoda. Tak keď ma spozná, tak uvidíš, či vo mne niečo nájde a myslím si, že som fajn a či budeme mať nejaký vibe, to sa ešte uvidí.